ľudia, vítajte u nového videa. Dneska si povieme niečo o meste Bardejov. Je to historické mesto a ja som sa na tom meste narodil. Je to pekné mesto a povieme si niečo o tom. Mesto Bardejov sa nachádza na východnom Slovensku, v Prešovskom kraji pri Poľsku, asi tak 10 km od Poľska. Cez mesto Bardejov preteká rieka Topľa. Bardejove žije tak 31-30 tisíc obyvateľov. V meste Bardejov boli nájdené veci zo praveku. Je to pekné mesto. Mesto Bardejov má staré staroveké námestie. Hlavná ulica Bardejova je Dlhý rad. Mesto Bardejov susedí s mestami Svidník 33 km, s mestom Prešov 47 km a s mestami susedí ešte s mestom Savinov. Mesto Bardejov ide do neho železnica a sú tam aj autobusová stanica. Železnica chodí osobný vlak smer Prešov a Rex smer Košice. A v Bardejove sa nachádzajú ešte bardejovské kúpele, kde sú pekné proste.